Ahoj, dnes skúšam prvý videoblog z prechádzky v lese v Libichave, kde práve žijem. A som si čítal 6. januára, že končí obdobie hodovania vianočného, tak som si dal znova jeden z mojich pôstov. Dneska je to 3 dni bez vody a bez jedla na suchom pôste. A znova som prekvapený, alebo neprekvapený tým, ako sa cítim v sile, sviežo a vôbec nemyslím na jedlo, aj keď som sa pred tým 6. januárom celkom slušne zabával na užívaní si pečených koláčikov našej kamarátky, sme trávili Silvestra. Takže je to možné, podľa medicíny by som mal dneska zomrieť. 3 dni bez vody a jedla sú smrteľné, ale žiadny strach. Už som to mal aj 7 dní a 5,5 dňa a viac ako 4 dní. Takže je to taká príjemná zmena po tom prejedaní a spätné si uvedomenie nekonečných možností nášho tela a života. Ahojte.